Dobre sa pýtaš, dobre. Príde chlapík z verolekárovi, hovorí, prosím, z vlčiakom príde, mohli by ste mu odrezať chvost? On hovorí, ja tak nebláznite, jednak je to zakázané proste už vôbec. A už akože to sa vôbec ako vlčiakom sa proste chvosty kvidujú, netupírujú. Nekupírujú sa už. Načo, preboha, prečo to chcete? Ale viete čo? Takto ako cez víkend k nám má prísť na návštevu svokra a ja chcem odstraniť akýkoľvek prejav radosti. Thank you.